Uplynul presne rok, odkedy je Kunovská priehrada vypustená. Rekreačná oblasť bola obľúbeným miestom domácich i turistov a azda najviac vypustenie zasiahlo rybárov. Rekonštrukčné práce realizuje slovenský vodohospodársky podnik a rybári postup prác pozorne sledujú. V súčasnosti pokračujeme v prečisťovaní hornej nádrže. Nádrž je prakticky vyčistená, celkom bolo vyťažené 13 250 metrov kubických zeminy a odvezené na skládku nad priehradou. Ja som bol na tom, že to bude celá nádrž, ale je to zhruba ani polovička. Je to po e, výbežok pri pláži a smerom protiláhlej strany k ceste, tak tá časť sa má ako bagrovať a ostatné po hrádzu ostane prakticky tak, ako bolo. Pracujeme tiež na čistení konca vzdutia samotnej vodnej nádrže. Kvôli sanácii vzdušného svahu hrádze vodnej nádrže sme naviezli 520 m kubických zeminy k pete hrádze. Finišujeme tiež s opravou drenážneho systému. Ako prvé bolo potrebné nádrž úplne zbaviť vody, čo mal zabezpečiť odvodňovací rigol. Čas dna je však ešte stále mokrá. Tí porasty náletové, tam kde je vlastne ešte mokrá zem, tak tam to žije, je to zelené a tam už ta hoda ustúpila. Vlastne aj tady vidíme, tá, de, to je pokosené, že to je vlastne suché, tak tam už hodumíra míra tá, tá Práce by podľa slov hovorcu mali pokračovať až do polovice decembra. Všetko však bude záležať od počasia. Keď by zima suchá a akože by mrzlo, že by tá zem bola tvrdá, že by sa dala po nich teda jazdiť. Pokiaľ bude mokrá zima, a že nebude zamrznuté, tak to tie pracovné podmienky určite. Keď pôjde všetko podľa plánu, priehradu by mali začať napúšťať v treťom alebo štvrtom kvartáli budúceho roku. To však ešte neznamená, že v roku 2018 sa už budeme kúpať. No, Keď bude rok 2018 suchý, tak bude to asi ďalej trvať, než to dojde do takého stavu, aby sa dalo kúpať. No, musíme sa modliť.